Dobrý deň, milí sportoví priatelia, lyžiari. Vítam vás na dnešnom už treťom dni prvého kola Vyšehradského pohára Masters. Dnes máme na programe obrovský slalom. Na štarte máme pripravených 34 pretekárov. O 9.15 je štart prvého pretekára. Nie, nekomentujem. Nejde mi na ranie. Nedal mi running time asi on. On mi nedal running time doslova. Ja musím do Ačka, sa vám musím do Bčka. Počítať, že nejak slon. Thank you.
2 sekundy. Hej. Keď sa natratím, máme aktuálne štartové číslo. Štartové číslo 13, Merik Jaroslav, Peškovny Košice, skupina 7, včera tu nebol. Jeho čas 40,65. Štartové číslo 14 má Granic Daniel, Ambrosky klub Bratislava. Mi to sekalo ako včera sekalo. Už to sekne. Tak zastav a spúš znova. Neviem, čo je problém. Už nejdeš na stream, už nestreamujeme. Vacek Pavel na trati, štátovský klub Master, štátové číslo 16. Predtým ste jeli štátne číslo 15, Pavel Krasula, jeho čas 44,12. Na trati je štartové číslo 16, cieli Vacek Pavel, jeho čas 49,90 a na trati už je štartové číslo 17, Ternanský Vladimír. To je Vysoké Tatry. A jeho čas cieľi je 42,03 a je to najrychlejší čas zatiaľ na dnešnom podujatí. V kategórii B6 je predbežné poradie Trnavský, Krasula, Granec, Vašek. V kategórii B7 je poradie Dipťák, Barabáš, Melik a Bafi. V kategórii B8 Danižiac, Melik. Kategória B9 je Chmielik Drlík z Godava. Takže to sú priebežné poradia, aby sme mali prehľad. A my pokračujeme daňou z Bohuslav, Českej republiky. Na trati je už takto číslo 18 a 19. To je Mastný Šimon, Česká republika, Ský klub Masters. Otvára kategóriu A5. Takže Váňovs, Bohuslav, cieľi čas 42,50 a zaradie sa na druhé miesto v kategórii B6. Hej. Je na hovno. Spadol. Ale máš hore obraz, pozri sa, čo dávaš vonku. To, no dobre, som mal, toho som mal do cieľa a tam toho som dával hore, vieš. Hej. Tam viem, len... Keď on už je na trati, už tam nemá byť, rozumieš ma? Ty musíš, keď už je na trati, keď už je za cieľom, už tam nemá byť, už máš na celý obraz. Štartné číslo 21 na preteky nedokončí. Je to Dinda Karol. Už je mimo trate.
na trati je už takto číslo 22, Jamrik Dušan. Jamrik Dušan celý čas 44,90, aktuálne druhé miesto v kategórii A5. Zatiaľ najrychlejší Šimon Masný v kategórii A5, jeho čas 44,58. Na trati je už Ambros Dušan, Ambrosky klub Bratislava. Cieľi časom 43.03. A je to zatiaľ tretina rýchlejší čas kategórie A5, je to prvé miesto. Na trati je už Brezňák Dalibor, štartuje číslo 24. Chytím zápas Liptovská Porúbka a máme ho v cieli časom 44,93. Pokračujeme štartovým číslom 25, to je Slivka Jan. Slivka Janko, chytí v zápas Liptovská Porúbka, sa blíži do cieľa. A jeho čas cieľi 47.03, ho zaraďuje na 14. miesto v celkom hodnotení druhej v kategórii A4. Na trati je Chmelík Martin mladší, SKB Lyžiari Banská Bystrica. A jeho čas cieľi 44,22. Ďalším pretekárom na trati je štartové číslo 27, Birka Erik, SKB Lyžiari Banská Bystrica, kategória A4. Jeho čas cieľi 43.20, je to 5. najrychlejší čas a kategórie A4 je první. Ďalším pretekárom na trati je trapec Jan z Popradu, kategória A4. A jeho čas cieľi 47.72. Pokračujeme číslo 29, to je Zgodava Filip, to je Vysoké Tatry.
Radko je na trati Stoláči, Piotr z Polskej republiky, Follow Sport. Čas 43:35 ho zaraďuje na celkovo 7. miesto, na 7. najrychlejší čas v kategórii A1 je zatiaľ prvý. Keďže je v tej kategórii sám, tak aj ostane. Na trati je 31. Brezňaková Radoslava, otvorila kategóriu Ženy Open. Brezňaková Radoslava v celý čas 51,88 a aktuálne je to 26. čas. Na trati je už jej superka Borona Kateřina, to je stokov Mosty Jablúková, včera tu bola sama, tak dnes už sú dve pretekárky v kategórii Ženy Open. Čas je 44,99 a ujíma sa vedenia v kategórii Ženy Open. Z 33 je na trati provázník Erik z Českej republiky Region Racing SRO. Čas cieľi 42,62, je to štvrtý najrychlejší čas, ale Erik preteká v kategórii muži Open, takže muži Open zatiaľ prvý, má ale aj supera, dnes 34, Kalman Jakub v Českej republiky, Podhorská jednota Radosť pod Radosť Podhorská jednota Radosť. A v cieli je aj Kalman Jakub časom 43:31. Celkovo 8. miesto v kategórii muži Open je druhý. Na trati je posledný pretekár štartu číslo 35, Stehlík Jindřich z Českej republiky, takisto v kategórii muži Open, takže muži Open majú troch pretekárov a rozhodne sa, kto na ktorom stupni bude stáť. A v cieli je už aj posledný pretekár Stehlík Jindřich, jeho čas 50:47 a tretí v kategórii muži Open, celkové 28. miesto. Takže najrychlejší čas získal dnes Godala Filip 49,79, druhý na kategórii A3. Druhý najrychlejší čas mal Trnavský Vladimír 42:03 v kategórii B6. Tretí najrychlejší čas Vaňus Bohuslav 42:50 takisto v kategórii B6. Jaro, prečo mám na rejku jednotku? Má čas normálne, tam všetko vo výsledku je a jednotka mi beží. Aj tebe tam hore beží jednotka. Tak si vymazal. Ja som si vymazal.
A ja som nevymazal. No a kto tam babral do toho? Ale ja som to nevymazal. Kto čas si vymazával? Však sa pozrieť na one. 991-ku kto vymazal? 992-ku kto vymazal v cieli? Ty. A už som vymazal stadia. No. A že by som sa zmenil, že som vymazal? Je to možné. Ale ja mám tam čas práve jednotky. Všetko mám v poriadku, len jednotka mi beží stále. Prosím? Ale na obrazovke v počítači mám čas. To znamená, že napíšeme mu ručný čas a baska. A napíš mu čas a bude byť tým.